ja by som si to... takú otázku. Čo? Či by si sa mi natočila video a nejaký zdravý recept spravila? Mám. Čím si teda liečila, keď ho bolo zle? No, čím si teda liečila? Bože, takého pacienta, ľudia moji, aký by bola vedela, že... Ideme si dneska vyrobiť zdravotný lieh, ktorý je dobrý proti chorobám. Sakra! Joj! Takže základnou surovinou sú určite šípky a malo by ich byť okolo 150 až 160 kusov. Ká sa na nás bude smieť? Nebude. Potom vystrihni všetko, keď ja budem kľúť. To nahrávam, tak v pohode. To neskrieš. Ahojte. Čaute. Zdravíme vás pri domácej apotéke. Ja si hovorím Deadly a vitajte pri našej epizóde, kde si vyrobíme toto. Ale to asi kečup nebude. Ako ste už stihli si zaznamenať, že to bude asi niečo tuhšie. Takže ideme si dneska vyrobiť zdravotný lieh, ktorý je dobrý proti chorobám. Má veľa vitamínov, hlavne vitamínu C, nakoľko sa v tom nachádzajú šípky. Vlastne jedná sa o... Toto? To je režný alkohol domáci. 52, ne? Toto je 80, musíme to zriediť na 52. Mária. Ideme si vyrobiť zdravotný lieh, ktorý je dobrý na chrípku, na kaďaké choroby, nakoľko obsahuje šípky a... Veľa vitamínu C. Vám Klaudy povedla. Vieš, ešte nám niečo k tomuto povedať? Používala sa to proti korone a myslím si, že to bolo dosť zdravé, je tam veľa vitamínu C. A môžeme to ochutnať. Dobre, tak poďme na to teda. Na zdravíčko. Na zdravie. Na vás, priateľe. Sakra! Domáca apotéka. Poďme na to. No, takže budeme potrebovať 100 až 150 zmrznutých šípok, 1,5 lyžice kyseliny citrónovej, potom 12 polievkových lyžic medu, niekoľko lyžic vody, záleží od toho, aký silný máme alkohol, keďže my máme 80%, tak to bude trošku viac treba, a ponorný mixer a ešte sýtko, aby sme to mohli precediť cez to. Treba si umyť zmrznuté šípky, ktoré sme nazbierali pekne v prírode. Ďalej si nalejeme alkohol do mixéru. Pridáme do neho šípky. Taká dlhšia verzia tohoto je, nechať to iba vyluhovať 3 týždne v alkohole. Lenže by sme si vymysleli takú rýchlejšiu metódu. Dáme to do mixéra, pomixujeme a potom to necháme odstať 3 až 4 dní. V 2 dl dočianskej vody si rozpustíme 2 dl medu. Po 5 minútach dáme preč med s vodou zo sporáku a zapneme si časovač na 5 minút.
Po 5 minútach pridávame kyselinu citrónovú. Kyselinu citrónovú rozmiešame v vode s medom. Po 5 minútach od odstavenia zo sporáku. Nastavíme si 15 minút časovač a necháme toto ostať. Zatiaľ si prepasírujeme alkohol so šípkami. Môžeme prepasírovať alkohol so šípkami. Ty sa tu mojkaš so psom a ja by som robila, že? To tak býva. Takže po 15 minútach ideme zliať vodu s medom a s kyselinou citrónovou s prepasírovaným alkoholom. A toto je náš výsledok, ktorý necháme odstáť ešte niekoľko dní. Takže vidíte, dámy a páni, celkom šleha, myslím, proti chrípke, nachladnutiu a tak ďalej. Takže, ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, odber, koment, takisto sledujte našu skupinu na Facebooku Domáca apotéka. A vidíme sa pri ďalšom videu spolu s Klaudiom. Ahojte! A v ďalšej epizóde si ukážeme, ako vyrobiť taký zdravotný, nie alkohol, ale taký sirup zo zázvoru. Ahojte! Čaute! Síce radšej máme becherovku. No štegrite si. Zdrgnite si to. Ja som troška vody, tak do toho stačíka. To stačí. No, áno. Však to najprv oplakný. Dobre, ale toto je ten lekvár. Ja to takto jem. A Danko, vieš? Áno. Za tebo som nožíky povedal. Ja sa ti tam hrabať nebudem, aby som náhodou covida vám nedonesla. Babi, ja mám na teba takú otázku. Čo? Či by si s nami natočila video a nejaký zdravý recept spravila? Mám. Čím si teda liečila, keď mu bolo zle? No, čím si teda liečila? Bože, takého pacienta, ľudia moji, aký by bola vedela, že hej, taký bude, ja ani sa na tú stranu nekúknem.